Volám sa Klára Holicová a dnes vám predstavím tento krásny nadčasový dom v žilinskej časti Bôrik. Nachádza sa v radovej zástavbe v lukratívnej časti mesta. Celková plocha pozemku je 397 m². Hneď pri vstupe vás očarí otvorený priestor, presvetlený veľkými oknami. Tento dom pozostáva z dvoch podlaží, obidve sú v podstate samostatnými bytovými jednotkami. Na prvom podlaží sa nachádzajú dve izby, WC, práčovňa, dve komory, kotolňa a garáž. Druhé podlažie pozostáva z obývačky, dvoch detských izieb, spálne, kúpeľne z WC, kuchyne so špajzou a vstupnej haly. Srdcom celého domu je táto hala, z ktorej sa dostaneme priamo na záhradu. Problém s parkovaním vyriešite vďaka vlastnej garáži. Ak vás tento dom zaujal, neváhajte ma kontaktovať a ja sa teším na obhliadku s vami.